15. kole Fortuna Ligy privítal MFK Zemplín súperov AS Trenčína. Prvá polovica hry síce skončila bezgólovo, no 600 divákov futbal bavil. Aktívnejší v tejto časti hry boli hostia a domáci brankár Sáraz sa mal čo obracať. Zemplínčania sa pred bránou Trenčanov veľmi nezapotili. Druhý polčas bol však už o niečom inom. Domáci totiž hneď v 46. minúte skórovali, keď Kanu vsietil gól po Peňovom centri. Aj v 54. minúte to mohol byť gól v sieti Trenčína, ale brankár Kukučka sa nenechal prekvapiť. V 81. minúte však už nestačil na čerstvo striedajúceho Adlera da Silvu, ktorý upravil na konečných 2-0 pre Michalovce. Ja myslím si, že do zápasu sme vstúpili dobre. Držali sme sa plánu, s akým sme sem prišli, vytvorili sme si niekoľko gólových príležitostí, neboli sme efektívni. Do druhého polčasu sme nevstúpili tak, ako by sme si predstavovali, inkasovali sme gól a odišla nám tak určitým spôsobom kvalita, väčšia trpezlivosť na to, aby sme zápas ešte zdramatizovali a strelili gól, takže z môjho pohľadu super zaslúžene zvíťazil a my ideme domov bez bodu. A našej strane ten prvý polčas bol taký trošku taký nervóznejší, taký nesúrodý, sme ľahké loty strácali. Dôležité bolo, že sme udržali nulu s Trenčinom, ktorý keď spomeniem si tak 3 góly Skalici, 4 góly Slovanu, 4 góly v Trebišove za posledné zápasy, čiže dôležité naozaj z pohľadu celého zápasu bolo to, že sme sa udržali nulu a si myslím, druhý polčas sme to rozbalili a boli tam fantastické akcie z našej strany, veľa gólových situácií, veľa gólových možností a ten zápas sme skôr mohli už uzavrieť, ale strašne veľmi sa tešíme z toho víťazstva proti veľmi nepríjemnému súperovi, takže naozaj si ceníme tie 3 body a dôležité tvrdiť, že z pohľadu celého toho zápasu asi zaslúžené víťazstvo, alebo určite zaslúžené víťazstvo. Doma sa opäť Michalovčania predstavia až 12. novembra. O 15. odohrajú stretnutie 18. kola so Žilinou. Družstvo michalovských basketbalových juniorov začalo svoje účinkovanie v skupine Gold prehrou, pod ktorú sa podpísali najmä zranenia viacerých kľúčových hráčov. Zápas začali oba týmy s veľkým nasadením a prvé minúty dominovali najmä obrany. Streleckú nervozitu v prvej štvrtine zo seba rýchlejšie striasli Košičania a celý čas si udržiavali náskok. V druhej časti hry domáci pridali na dôraze a podarilo sa im stiahnuť náskok súpera na rozdiel 3 bodov, na čo reagoval hostujúci tréner oddychovým časom. Košičania držali vysoké tempo hry častými striedaniami, no Orly im aj tak nedovolili do polčasu výraznejšie bodovo odskočiť a do šatní šli za stavu 27-33. V tretej štvrtine sa čoraz viac prejavoval handicap domácich v podobe chýbajúcich hráčov. Súper vďaka viacerým úspešným trojkám odskočil navyše 20-bodový rozdiel a v poslednej štvrtine tak Michalovčania najmä kvôli menšej rotácii podľahli na domácej palubovke Košickému Diavinu 48-74. Najbližšie sa juniori predstavia 5. novembra opäť v športovej hale gymnázia Pavla Horova, keď privítajú Inter Bratislava. Zápas sa uskutoční o 16. hodine.